Vianočné trhy s podtitulom Vianočné Hurbanovo 2013 sa uskutočnili v dňoch 20. a 21. decembra. Usporiadalo ich kultúrne stredisko Mikloša Konkoly OTG v spolupráci s mestom Hurbanovo, včelárskym združením Hurbanovo, základnou organizáciou Čemadoku, základnou umeleckou školou a obyvateľmi mesta. Hlavnou myšlienkou trhov bola spolupráca a súdržnosť. V čase, keď očakávame príchod malého Ježiška na tento svet počas adventu, je dobré zastaviť sa a zamyslieť sa. Vianočné trhy nám dali možnosť stráviť príjemné chvíle so známymi a priateľmi, stretnúť sa so susedom inde ako pri spoločnom plote v záhrade. Obdobie adventu by malo byť o radosti, pokoji a ľudskom porozumení. Organizátori sa snažili preniesť pokoj a radosť do ulic Hurbanova. V piatok 20. decembra sa počas vianočných trhov konala aj burza kníh a hračiek. Návštevníci trhov mali možnosť nazrieť do detského sveta bábik vďaka vianočnej výstave bábik, ktorá bola otvorená počas celého trvania trhov. V sobotu 21. decembra sa počas vianočných trhov uskutočnil kultúrny program s vystúpením akordeonistov zo základnej umeleckej školy, speváckym vystúpením Evy Cynthie Pastorekovej a Tomáša Šukolu, ktorých poznáte z talentového programu Kto čo vie a z gala večera hudby a tanca. Kultúrny program a aj samostatné trhy uzavrel koncert skupiny Upside Down z Nových Zámkov. Nesmieme zabudnúť ani na pohnútky, vďaka ktorým boli tieto vianočné trhy jedinečné. Vianočná kapustnica z kultúrneho strediska s domácou kapustou od Mariky Pšenákovej a jej kuchárskym umením bola dokonalým spojením chutí. Chutný vianočný punč sladko rozvoniaval, varené vínko a medovníčky od Čemadoku, med priamo od hurbanovských včelárov a chutné klobásky a domáci držkový perkelt. To všetko bolo dôvodom, prečo sme sa na vianočných trhoch Vianočné Hurbanovo cítili príjemne. Kultúrne stredisko Mikloša Konkoly OTG verí, že ste prežili pokojné a požehnané vianočné sviatky a vykročili ste tou správnou nohou do nového roka 2014. Velük együtt a nagy prérit járja. Hely, hely, Pedro, száguld a vadról, nyergédet Pedro, csak nevet. Hely, hely, Pedro, ledob a padló, nyergédet Pedro, így feled, van nekem erős két kezem. Szeretnék meghalnak lányok, életére törnek viszont mások, és amikor az éget ahol kér, egy kis kocsmában ő az első vendég. Hely, hely, Pedro, száguld a padló, nyergében Pedro, csak nevet.
Pred svetom neutečeš, nedá sa ujsť a ty neutečeš, nedá sa ujsť, pred svetom si